Ešte pred pár rokmi sa Rusi na Slovensku museli cítiť ako doma. Výučba ich reči bola povinná od základnej školy a viac či menej ju ovládal azda každý. Potom prišla nežná revolúcia a zo dňa na deň sme mali prejsť na angličtinu či nemčinu. Znalosť týchto jazykov sa ukázala byť nevyhnutná, keďže sme sa už mohli aj vydať do sveta. Na jeho spoznávanie i na cudzie jazyky sme však išli veľmi opatrne. Čo sa týka znalosti cudzích jazykov, sme sa v prieskume Európskej únie umiestnili na neuveriteľnom 2. mieste. V skutočnosti to však až také ružové nie je. Striebro sme totiž získali trošku neprávom. Medzi cudzie reči sme si mohli uviesť aj češtinu. Takže až 68% ľudí u nás hovorí 2 a viacerými jazykmi. Angličtinu uviedli vyše 2/3 opýtaných a nemčinu takmer polovica. To, že sa reči učíme v škole, však ani zďaleka neznamená, že ich aj ovládame. V porovnaní so štátmi Európskej únie je tá úroveň omnoho nižšia. Stále totiž platí, že ani za 5 rokov učenia v škole sa nenaučíte komunikovať tak, ako už po 1 mesiaci v zahraničí. Opúšťať rodnú hrudu však tiež dlho nebolo výsadou Slovákov. Zmena nastala v posledných rokoch. Slováci sa naozaj rozcestovali. Keby sme si zobrali na pomoc štatistiku čo len posledných 5 rokov, tak je to úplne evidentné. Ku klasickým dovolenkárom pribúdajú aj cestujúci za exotikou či poznaním. No to už naozaj treba ovládať poriadne aspoň jednu cudziu reč, aby vás, ako sa hovorí, nepredali. Modrý double-decker, ktorý sa bude najbližší týždeň pohybovať po západnom Slovensku, by tomu mohol pomôcť. Autobus zaujme, ľudia prídu, my s nimi diskutujeme, informujeme ich, na aký jazykový pobyt, kde, na jakú dĺžku. Tento víkend v nákupnom centre v Bratislave a potom na 2 základných, 8 stredných a 3 vysokých školách. Taký je plán cesty modrého double-deckera, ktorý križuje celú Európu. I begin in Finland and then you travel through the various countries of Europe. Čo Slovákov najviac zväzuje, je strach prehovoriť. Hoci rozumieme, pri kontakte s cudzincom nám akoby zdrevenie jazyk. Ak to prekonáme, možno si umiestnenie v štatistike časom aj naozaj zaslúžime. Mariana Haliaková, televízia Joj.